Budúci týždeň koľko medveďov stretnem? Minulý Týždeň som stretol jedného medveďa, tento týždeň 3 medveďov. Dnešok som si myslel, že už nebude nejak zaujímavý, ale prekvapil ma. Ráno som sa zobudil na budík, už som sa budil prakticky pravidelne na tú 4. A moje ráno uvidíte na konci videa. Koľko kilometrov som nabehal a nachodil? Dokopy 112 kilometrov. Z toho väčšina chôdza, ale okolo 30 kilometrov beh spolu s hitkom. Tento týždeň som jedno vstávanie vynechal, neplánované, a jeden deň pridávam plánované voľno. Tipnite si, koľko silových tréningov som mal. 8 tréningov, z toho 5 takých, že wow. Prečo wow? Posúvam limity vyššie, mám nového sparring partnera, ktorý je obdobne prepnutý ako ja. A ja som prakticky od covidu necvičil 4 roky. To som skončil v marci 2020, takže teraz už pomaly som sa začal dávať dokopy a teraz idem slušné tréningy a už som sám postupne so sebou spokojný, stále sa zlepšujem a zlepšujem. Svalová pamäť. Psychicky som na tom teraz najlepšie, s menším množstvom spánku, ale ten spánok je o mnoho kvalitnejší. Zajtra, aj keď mám pauzu, dnes v noci musím pracovať a pauza mi dopomôže nie len spamätať sa zo silového tréningu. Zajtra môžem očakávať, že na záchod budem padať a vďaka svalovke na lítkach budem cowboy. Ale teším sa na to. Kto to nepozná, je to zážitok mať takú svalovku. Ďalší týždeň mám v pláne obdobný ako tento. Uvidíme, či sa mi podarí tých 9 medveďov a dúfam, že nie. Určite chcem ich vidieť ešte viac, ale vážne. Budem rád, keď neuvidím tento týždeň žiadneho medveďa a spracujem video. Som chudol 40 kg. Bol som vyslovene, že taký pribratejší a prestal som sa vážiť pri váhe 122. Schudol som na nejakých 80 kg a potom som si zlomil článok a to už je potom samostatný ďalší príbeh, lebo ten článok som si zlomil pri cvičení lítok. To som ešte písal o tom aj svoj blog. Ale už som nenapísal, ako som si vyklbil ramena, keď som mal ešte sadru na nohe. Uvidíme, čo sa mi podarí. Zatiaľ. Deviatý deň. Ráno som stal až na budík. Príde mi, že som celkom fajn vyspatý, ale prekvapilo ma to, lebo toto je druhýkrát, čo som sa zobudil na budík. Takže už to má zmizla, ale ledva stíham nejaký východ slnka. Tam niekde môžu byť. A to zase až tak zisťovať veľmi nechcem, či sú tam trojica medveďov a bežím. A dnes som sa naháňal ráno s 3 medveďmi. Ako už som myslel, že teraz ten pocit všade môžu byť. A v miestach, kde som videl minulé medveďa, ktorý sa vracial, predpokladám, do svojho brlohu, tak dnes tam vychádzali 3. Predpokladám nejaká rodinka. Ak by som stál dnes 10 minút skôr, asi by to bolo zábavnejšie. Medvede by sa podľa mňa so mnou pobavili dobre, ale mne by to nepripadalo vtipné. Opäť ráno svieži, super fresh a som veľmi rád, že takto ráno skoro vstávam.